V dnešnom videu si prejdeme kvartálne výsledky Nebiusu, ktoré zverejňoval túto stredu. Boli to výsledky za druhý kvartál 2026. Prejdeme si postupne dôležité informácie aj čísla, ale na začiatok musím povedať, že výsledky boli neuveriteľné. Doslova šokujúce v dobrom slova zmysle. Nejde tak ani o samotné čísla, ktoré si samozrejme prejdem a ktoré boli skvelé, ale ide hlavne aj o informácie, ktoré zazneli na earnings call. Z niektorých informácií mi doslova vyrazilo poistky. Musím povedať, že po tomto earnings call som ešte viac bullish na Nebius. Ostal som fakt šokovaný, akým závratným tempom a spôsobom sa vyvíja ich biznis. Každý analytik vrátane mňa, ktorý mal spracovaný nejaký valuačný model na Nebius a mal nejaký názor a mal nastavené nejaké price targety na nasledujúce roky, kam sa môže vyvíjať cena akcie Nebiusu, tak po tomto earnings call si musí každý analytik prerobiť svoj valuačný model a price targety na nasledujúce roky, pretože Nebius svojimi informáciami zbúral predpoklady, z ktorých sme my ako analytici vychádzali pri tomto valuačnom modeli alebo pri nejakých price targetoch. Tým chcem povedať, že predpoklady, z ktorých sme vychádzali, boli príliš konzervatívne. Informácie, ktoré zazneli, ukázali úplne iné svetlo. Budem rád, ak dáte odber tohto kanála a poďme si rovno pozrieť výsledky Nebiusu. Prejdeme si samotné čísla Nebiusu. Môžete vidieť, že Nebius dosiahol tržby 582 miliónov, čo znamenalo 454% medziročný nárast. 46% nárast v porovnaní s prvým kvartálom. Čo sa týka samotného AI Cloud biznisu, čo je vlastne najdôležitejší ich biznis, tak ten dosiahol 575 miliónov, čiže tvorí gro skupinových tržieb a jednalo sa o medziročný nárast o 514%. Čo sa týka ARR, teda anualizované ročné výnosy, tak tie sú na úrovni 3 bilióny na konci kvartálu a predstavuje to 598% medziročný rast a 56% rast oproti marcu. Ďalej tu môžete vidieť, ako sa vyvíjala EBITDA hlavného AI Cloud biznisu. Tu vidno, ako dokáže Nebius perfektne škálovať ich biznis. Vo svojom videu, kde som sa zaoberal hĺbkovou analýzou Nebiusu, som vysvetľoval, že sledovanie tých marží je veľmi dôležité, pretože vývoj tých marží vám môže veľa prezradiť, čo sa deje na trhu. Pri poklesoch môžeme identifikovať nejaké rizika, ktoré nastávajú na trhu alebo v ich biznise, ale toto sa tu vôbec nedieje. Ich marže neustále rastú. Táto EBITDA marža zohľadňuje nejakú prevádzkovú profitabilitu a je možné vidieť, ako dokáže Nebius efektívne škálovať ich biznis. Čo sa týka nárastu prevádzkovej profitability, teda nárastu EBITDA marže, tu mal manažment komentár, že k tomuto nárastu prispel aj fakt, že Nebius spustil v predošlých týždňoch tzv. Asset Light business model, k tomu sa ešte dostaneme. A tento ich Asset Light business model mal už aj nejaký príspevok na ich tržbách a to sa vlastne prenieslo do zvýšených marží. A taktiež ich AI cloudový biznis a ich hlavný produkt pre AI cloud zákazníkov Token Factory, ktorý začali zákazníci čoraz viac využívať, už tiež prispieva do vyšších marží a takisto aj akvizície, ktoré spravil Nebius v predošlých mesiacoch. Treba si uvedomiť, že Nebius spočiatku uzatváral deally s veľkými hyperscalermi, tzv. Bare metal deal, kde v podstate prenajímal veľkým hyperskalerom ako je Meta, Microsoft svoj výpočtový výkon. A tieto deally mali svoju výhodu, pretože tam dostal Nebius veľké predplatby na začiatku a takisto mohol tieto kontrakty používať na ďalšie financovanie, ale práve s týmito dealmi bola spojená nižšia maržovosť. No a teraz už sme svedkami, alebo budeme ďalšie kvartály svedkami, ako sa postupne začnú prejavovať aj tie vyššie maržové dealy s enterprise zákazníkmi, ktorí využívajú nielen bare metal pre nájom čisto výpočtového výkonu, ale práve aj využívajú cloudové služby od Nebiusu a aj manažovanú inferenciu od Nebiusu. Čo sa týka ich cashovej pozície, tak tá je naozaj silná. Majú 8 miliard v cashi a na tú výšku 8 miliard cashu mal vplyv aj fakt, že dosiahli 2,3 miliardy pozitívneho operating cash flow. Je dôležité sledovať tú cashovú stránku tejto firmy a vidíte, že oproti minulému roku aký rozdiel, teraz za druhý kvartál dosiahli 2,3 miliardy. Samozrejme tú cashovú pozíciu museli navyšovať iným spôsobom, to napríklad emisiou nových akcií, čiže v hodnote 2,9 miliardy nastala emisia nových akcií, čo samozrejme má vplyv na riadenie akcionárov, ale to je vec, s ktorou sa rátalo. Aj sa ráta, že proste Nebius bude získať kapitál týmto spôsobom. V ďalších minútach si povieme, ako excelentne narába Nebius s tými svojimi zdrojmi financovania. Robí to viacerými spôsobmi a kombinuje teda viaceré zdroje. Čo sa týka capexov, tak v druhom kvartáli dosiahla výška capexov úroveň 5,7 miliard, a pričom capexy smerovali hlavne do nákupu GPU a samozrejme do hardware, ktorý súvisí s GPU. Čo sa týka toho, ako kryjú tie capexy, alebo teda zdrojov financovania, o tomto sa dosť točil earnings call. CFO Nebiusu tu načrtla
rôzne spôsoby financovania tých CAPEXov. Najzaujímavejšia informácia bola práve toto. Veľká časť toho CAPEXu na rok 2026 má byť krytá z predplatieb od zákazníkov. V druhom kvartáli práve tá výška tých predplatieb dosiahla historicky najvyššiu úroveň. Všetky tie kontrakty, ktoré proste uzatvárajú v druhom kvartáli, tak zhruba 70% tých dílov práve zahŕňalo tieto predplatby. Keď si zoberiete, že plánované CAPEXy Nebiusu na rok 2026 sú na úrovni 20 až 25 miliárd, tak si zoberte, že 9 miliárd v predplatbách, to je proste obrovská časť zdrojov, ktorá kryje CAPEX na celý rok. To je veľmi dôležité, pretože vďaka týmto predplatbám Nebius nie je odkázaný len na čerpanie dlhu za nejakú úrokovú sadzbu, ale takisto nie je odkázaný na emisiu akcií a získavanie kapitálu emisiou akcií, čo má negatívny dopad na akcionárov, pretože každá emisia riedi akcionárov. Toto bola pre mňa veľmi dôležitá informácia, pretože tu sa jasne ukazuje, ako je nastavený trh. Proste zákazníci Nebiusu sú ochotní poskytovať vysoké predplatby. A tu sa teraz nejedná len o veľkých hyperscalerov, pretože už v minulosti bolo naznačované, že presne tí veľkí hyperscalery a zákazníci Nebiusu, ako je Meta a Microsoft, oni poskytovali Nebiusu nejaké predplatby, ale v druhom kvartáli už zatvárali dealy aj s inými zákazníkmi, aj enterprise zákazníkmi, ktorí chcú využívať nielen čisto bare metal, ale aj AI Cloud Nebiusu. A iný typ zákazníkov je ochotný platiť tieto predplatby. A toto je veľmi pozitívne, pretože vidíme, ako sa uberá trh a búra to možno nejaké mýty, že tento biznisový model Nebiusu je rizikový, pretože veľmi kapitálovo náročný a Nebius sa musí zadlžovať alebo musí riadiť akcionárov. A tu sa ukazuje, že to riziko sa proste znižuje tým, ako sa teraz správa trh, ako je nastavenie toho trhu. Že sú zákazníci, ktorí sú ochotní platiť v predplatbách. A samozrejme, ale Nebius sa nemôže spoliehať na tieto predplatby, ale časť teda tých zdrojov, čím chce vykrývať CAPEXy, bude využívať aj iným spôsobom, a to práve čerpaním nejakého dlhu. A práve tento kvartál prvýkrát Nebius použil aj dlh vo výške 775 miliónov. Bol to ich prvý asset-backed debt. To znamená, že Nebius vďaka tomu, že uzatvára lukratívne kontrakty alebo kontrakty, ktoré majú jasne predikovateľný cash flow, tak Nebius môže tieto kontrakty používať práve na bankové financovanie. Tu napríklad CFO Nebiusu dosť toto riešila na earnings call a hovorila, že tu vidia veľký potenciál, pretože Nebius má ten svoj backlog alebo tie komitmenty od zákazníkov v hodnote 40 miliárd. Čiže Nebius už teraz má ako keby zakontrahovaných nejakých 40 miliárd budúcich tržieb z týchto svojich kontraktov. A teraz Nebius použila vlastne nejaký kontrakt na dlh vo výške 775 miliónov. Čiže vidíte ešte, aký tam je priestor. Čiže vďaka tým komitmentom vo výške 40 miliárd má Nebius obrovský priestor čerpať ešte takéto financovanie. Bolo tam spomenuté, že to financovanie sa pohybovalo na úrovni mid-single digit percento, čiže môžeme len hádať, že o aké percento sa jedná, ale môže to byť rozpätí 5 až 7%, dajme tomu. Tretí zdroj financovania je emitovanie akcií a teda získavanie kapitálu prostredníctvom predaja akcií, čím sa riedia akcionári. Toto tiež využili, ale je to len ďalší nejaký doplnkový zdroj, čiže páči sa mi na Nebius, ako to kombinuje. Snažia sa proste hľadať nejaký balans, nejakú kombináciu, ktorá proste zachová nejakú priaznivú kapitálovú štruktúru, že nebude to postavené na dlhu, alebo nebude to postavené len na riadenie akcionárov, ale proste to nejaká kombinácia predplatby, získavanie dlhu, predaj akcií. Stále im ešte ostáva k dispozícii emitovať nejaké akcie vďaka tomu programu, ktorý bol schválený v minulosti, a to teda 12,3 milióna akcií, ktoré môžu teda emitovať. Aj teda sa tvária tak, alebo naznačujú, že teda to zrejme využijú v nejakom čase. Na earnings call zaznela tiež ešte zaujímavá informácia od CFO a to, že na trhu sa začínajú objavovať ako keby ďalšie možnosti financovania. Cítia na trhu, že sa objavuje možnosť financovať svoj biznis oproti GPU. V súčasnosti ten asset-backed financing funguje tak, že v súčasnosti vie Nebius čerpať dlho oproti nejakému kontraktu, ktorý má s nejakými lukratívnymi zákazníkmi, ale začínajú cítiť, že na trhu sa objavuje aj spôsob financovania a ako keby nebolo to krytie samotným kontraktom, ale ako keby bol kolaterál samotné GPU. Čiže tie GPU čipy sa začínajú nejako brať už ako nejaké investičné aktívum, alebo ako keby nejaká samostatná trieda aktív, podobne ako nejaká nehnuteľnosť, dajme tomu, a to otvára nové možnosti financovania. Ale to je niečo, čo bolo načrtnuté a zatiaľ takýto typ financovania Nebius nemá. Ale tiež je to veľmi pozitívne to počuť, pretože tiež to ako keby hovorí o tom, kam sa uberá trh, ako sa teda aj tie banky alebo teda tie spoločnosti poskytujúce financovanie pozerajú celkovo na toto budovanie tej AI infraštruktúry, sú ochotní poskytovať financovanie za nejakých podmienok. A
A jedna z najzásadnejších informácií, ktorá vyplynula z earnings callu, je práve tento graf. Toto je to, čo som spomínal na začiatku videa, že to úplne rozbíja predpoklady, na základe ktorých si analytici stanovovali valuáciu alebo nejaké price targety na Nebius. Úplne to mení hru, respektíve je to nejaký game changer, by som povedal, na nejaké budúce oceňovanie Nebiusu. Pretože analytici pracovali s predpokladmi, kde si predikovali, že tá priemerná výška dealu sa pohybuje na úrovni od 10, dajme tomu do 14 miliónov na megawatt a samozrejme predikovalo sa, že do budúcnosti Nebius bude zvyšovať práve tie tržby na zapojený megawatt, pretože jedna vec je nejaká efektivita, zvyšovanie efektivity, tie nové generácie čipov budú efektívnejšie. Počítalo sa s tým, že s týmito čipmi bude spojené vyššie revenue. Takisto sme predpokladali, že Nebius bude zvyšovať tú priemernú hodnotu na ten zapojený megawatt práve aj tým, že bude predávať viac svoj cloudový biznis, služby s pridanou hodnotou, a teda ten AI cloud a manažovanú inferenciu, čo bude tiež navyšovať tie priemerné tržby. Čiže v horizonte niekoľkých rokov sa predpokladalo, že tá priemerná hodnota kontraktu alebo priemerné tržby na zapojený megawatt bude rásť. Dajme tomu v roku 2028-2029, že môže byť tá priemerná hodnota na úrovni 20 miliónov. Ale to, čo sa vlastne udialo na tomto earnings call, je to, že sme vlastne zistili, že aký šialený je proste teraz trh ohľadom budovania AI infraštruktúry a koľko sú ochotní tí zákazníci platiť. Už v minulosti sme boli svedkami nejakých vyhlásení napríklad Elona Muska, ktorý už niekde naznačoval, že ten zapojený megawatt v datacentrách môže produkovať tržby 30 až 40 miliónov. Ale to som ešte bral nejak s rezervou, ale to, akým spôsobom v druhom kvartále Nebius uzatváral dealy, ukázalo, že aký šialený je ten trh. Čiže to navýšenie, čo sa projektovalo až niekedy v budúcnosti, sa deje už v podstate teraz. A Nebius už teraz uzatvoril dealy, ktoré prinášajú viac ako 20 miliónov revenue na zapojený megawatt. A Nebius uzatvoril počas tohto kvartálu dôležité obchody na svoj AI cloud business. Priemerná hodnota týchto dealov bola viac ako 1 miliarda. Total contract value, a teda hodnota tých dealov, ktorá bola uzavretá počas druhého kvartálu, narastla až štvornásobne medzikvartálne. Celkovo mal Arkady taký detailnejší komentár na dealy, ktoré Nebius uzatváral počas kvartálu, že Nebius uzatváral 3 typy dealov a každý ten deal bol odlišný, aj z hľadiska nejakej durácie, teda dĺžky toho kontraktu, ale aj z hľadiska pricingu. Prvý typ boli dealy, ktoré boli práve zamerané na AI cloud business a to boli práve také strednodobé kontrakty od 1 do 3 rokov. Hovoril tam o AI companies so spoločnosťami, ktoré sú to zamerané na AI alebo využívajú AI produkty. Uzatvorili tento typ dealu so 4 novými väčšími zákazníkmi. Tu sú práve v reporte aj popísaní, to sú práve tí zákazníci, ktorí prinášajú práve už tých spomínaných 20 až 25 miliónov za megawatt. Arkady navyše naznačil, že Nebius, keby chcel, tak by dnes už mohol predať celú svoju budúcu kapacitu na rok 2027 za týchto podmienok, keby chceli. To znamená, že Nebius by nemal problém uzavrieť už tento kvartál ďalšie dealy v tejto hodnote 20 až 25 miliónov za megawatt, keby sa tak rozhodol, pretože dopyt tam bol. Ale oni sa rozhodli, že to proste neurobia, pretože vidia nejakú pridanú hodnotu v tom, že si nechajú túto kapacitu do budúcna, kde to môže predať za nejakú vyššiu hodnotu. A toto je úplne šialené, doslova. Si zoberte, že už toto ukazuje, tieto uzavreté kontrakty, že akú má pricing power Nebius, keď dokáže predávať proste za tieto ceny. A napriek tomu, že má takú pricing power, oni ešte vedia, že budú mať v budúcnosti vyššiu pricing power a preto vlastne nepredávajú celú svoju budúcu kapacitu. Druhý typ dealu, ktorý uzatvárajú, sú kratšie kontrakty a to sú práve kontrakty, kde tí zákazníci potrebujú narýchlo tú kapacitu. Sú to nejaké polročné kontrakty alebo kontrakty proste do pol roka. To dal Arkady zaujímavý komentár, že tento typ dealov sa vyjednáva na úrovni 40 až 50 miliónov za megawatt a niekedy aj nad, čo je úplne šialené. A jeden takýto deal sa im podarilo podpísať. Čiže si to zhrňme. Nebius v posledných týždňoch alebo mesiacoch podpísala dealy strednodobé s enterprise zákazníkmi za 20 až 25 miliónov za megawatt, ale podpisoval aj za 40 až 50 miliónov za megawatt. A potom spomenul ešte aj dlhodobé kontrakty. To sú kontrakty, ktoré Nebius už má uzavreté a sem napríklad patria aj tie kontrakty, ktoré má Nebius uzavreté aj s Metou, aj s Microsoftom, ktorí sú označovaní ako investment grade customers, čiže zákazníci s vysokým investičným ratingom. Zdá sa, ak som to správne navnímal, tak tento typ kontraktu sa počas tohto kvartálu neuzatváral, ale takéto kontrakty už Nebius má. No a v súvislosti s tým krátkodobým kontraktom, ktorý Nebius podpísal za tú šialenú hodnotu 40 až 50 miliónov za megawatt, tak tu Nebius použil prvýkrát, by som povedal, takú inováciu, čo sa týka go-to-market stratégie. Nebius prvýkrát v histórii uzatváral kontrakt prostredníctvom aukcie. Vďaka tomu sa mu podarilo získať takú cenu, respektíve hodnotu toho kontraktu. V praxi to funguje tak, že Nebius zvyčajne predáva tú svoju compute power, alebo teda tú svoju kapacitu cez klasické tie dlhodobé kontrakty, respektíve strednodobé kontrakty, kde je vopred dohodnutá cena. Sú to nejaké bilaterálne vyjednávania so zákazníkom. No ale oni teraz spravili takú inováciu, respektíve zmenu, že zobrali čas z tej svojej kapacity a nechali v podstate zákazníkov o ňu súťažiť v aukcii.
funguje to na princípe, že kto ponúkne najviac, dostane tú kapacitu. Pretože ako už bol viackrát spomínaný, ten dopyt po tej AI infraštruktúre je obrovský a Nebius už v minulosti viackrát spomínal, že na to jedno GPU, ktoré chcú zapojiť, má 4 až 6 zákazníkov. Čiže tam sa dá jednoznačne súťažiť v tej cene. Nebius vďaka tejto aukcii vlastne zisťuje alebo hľada tú správnu cenu na trhu. Pretože si predstavte, že Nebius vyjednáva nejaké kontrakty a ten sales cycle trvá nejakú dobu. Počas toho sales cycle sa proste menia strašne tie trhové podmienky, proste brutálne rastie dopyt a menia sa aj tie ceny. A teraz, ako je tá správna cena, ktorú môže Nebius nastaviť? V podstate touto aukciou sa on tú správnu cenu dozvie. A výsledok tej aukcie bolo, že Nebius bol schopný predať na cene, ktorá je 15% nad najvyššou cenou, ako Nebius kedy predtým účtoval za Blackwell čipy. A dokonca, že to bolo 20% nad cenou, ktorá bola v ich pipeline, čo sa týka týchto Blackwell čipov od NVIDIA. Čiže táto aukcia ukázala Nebiusu, za akú cenu sú ochotní zákazníci platiť. To je to, čo som presne hovoril, že tých 40 až 50 miliónov za megawatt, to sa ani vôbec nepočítalo v tých nejakých valuačných scenároch. Treba brať do úvahy, že za túto cenu teraz nebudú uzatvárané všetky kontrakty, ale proste zvyšuje túto priemernú celkovú hodnotu tých kontraktov na ten zapojený megawatt. Nebius bude proste uzatvárať kontrakty za tých 20 až 25, potom v prípadoch, ako bola táto aukcia, že tie krátkodobé kontrakty, jednoducho, že tí zákazníci niektorí chcú hneď kapacitu, sú si ochotní priplatiť. Toto môže trvať až do situácie, kým bude dopyt prevyšovať ponuku, čo sa očakáva, že bude trvať ešte niekoľko rokov. Lebo to môžeme navnímávať aj proste z earnings callov hyperscalerov, ktorí jasne hovoria o tom, že proste musia budovať vo veľkom a nestíhajú proste pokrývať, aj keď budujú stále, investujú, nestíha tá ponuka pokrývať ten dopyt. A preto aj tí hyperscalery proste využívajú aj služby tretích strán, kde si oni sami prenajímajú tú kapacitu. Čiže ak sa teraz v aukcii podarilo Nebiusu uzavrieť takýto kontrakt, predpokladám, že takéto kontrakty ešte v budúcnosti môžu pribúdať, ale celkovo tá priemerná hodnota tých kontraktov sa bude proste navyšovať v čase. A to, že sa budú takéto kontrakty s takou nadpriemernou hodnotou objavovať aj ďalej. O tom hovoril aj CEO Nebiusu, keď odpovedal na nejakú otázku analytika na earnings call a vyjadril sa vlastne aj k tomu, že ten víťaz tej aukcie, ktorého nemenovali, tak bol extrémne nadšený z tej skúsenosti, ktorú mal s Nebiusom a povedali Nebiusu, že budú určite participovať aj na ďalších kolách nejakých aukcií, ak sa vyskytnú. Takže toto hovorí samo za seba jednoducho, že Nebius bude mať takéto kontrakty aj v budúcnosti a nebola to nejaká jednorazová záležitosť, ale môžeme očakávať takýto typ kontraktov vďaka nejakým budúcim aukciám. Celkovo tú diskusiu k tým uzatváraným dílom Arkady zhrnul v podstate tak, že oni si v podstate vyberajú, kedy to predajú, komu to predajú a za akých podmienok to predajú. A ešte aj ako to chcú financovať. Je to brutálna flexibilita z každého uhla pohľadu a to im v podstate umožňuje ísť takéto bomby na trhu, aké idú a takto šialene rásť a dosahovať takéto výsledky na tomto trhu. A ďalšia dôležitá informácia, ktorá ma v podstate núti sa zamyslieť nad tou nejakou budúcou hodnotou Nebiusu, ale tiež aj ako uvažujem nad tým, ako je ich biznis kapitálovo náročný, je práve táto payback period, kde v podstate tvrdia, že díly, ktoré boli uzavreté v druhom kvartáli, majú payback period menej ako 2 roky. V minulosti sa vychádzalo z toho, že priemerná nejaká návratnosť z tých investícií Nebiusu je 3 roky, ale to, že sa skracuje ten payback period, to vlastne aj súvisí s tým, že ako sa zvyšuje tá priemerná hodnota tých kontraktov, to má teda dopad aj na to, že sa skracuje ten payback period. Aj tie capexy, ktoré bude mať Nebius možno do budúcna, pretože Nebius chce budovať vo veľkom tie datacentrá v celom svete. Hej, buduje ich v Európe, v Amerike, chce ísť do Ázie, to si bude vyžadovať veľa capexov a ako som spomínal, je tam rôzna kombinácia, akým spôsobom môžu financovať tie capexy, ale aj to skracovanie toho paybacku period v podstate mení pohľad na tú kapitálovú náročnosť do budúcna, pretože cash z tej investícií sa im bude proste vrácať a to bude znižovať aj tú kapitálovú náročnosť toho biznisu v čase. Čiže tie medvedie argumenty alebo tie bear case scenáre proste hovoria o tom, že tieto neocloudy majú kapitálovo náročný biznis a jednoducho to nebudú schopní ufinancovať. To tiež rozbíja tie bear argumenty, pretože je to stále kapitálovo náročný biznis, ale už to mení pohľad na vec, pretože investície sa vrátia rýchlejšie, ako sa predpokladalo a ďalšie roky potom Nebius generuje väčší cash flow. A následne tento cashflow môže používať na budovanie ďalších datacentier a Nebius tak nebude odkázaný na to ďalšie financovanie, alebo je to financovať z tohto cashflow. Potom sa tu ešte ďalej udialo to, na čo sme zvyknutí každý kvartál, to, že Nebius navyšuje neustále tú svoju zakontrahovanú kapacitu, čiže už teraz na rok 2026 má zakontrahovanú kapacitu 5 GW. Samozrejme, to je zakontrahovaná kapacita, nie je to connected power, nie je to proste kapacita, ktorá generuje tržby. Je tam ešte nejaký čas od toho, kým sa zakontrahuje kapacita a kým sa zapojí tá
kapacita a akým to potom bude generovať tržby. Ale každý ten gigawatt zakontrahovanej kapacity je v podstate nejaký gigawatt zapojenej kapacity budúcnosti, ktorý bude prinášať tržby. Čo je tiež dôležitá informácia a tiež má dopad na nejaký pohľad na nejaké budúce hodnoty, valuácie a price targety Nebiusu, je práve to, akým tempom budú zapájať tie kapacity, lebo to je práve presne čo si každý v tom valuačnom modeli nejako kreslil, že tá zapojená kapacita bude nejako rásť. Tento rok plánujú 800 MW až 1 GW tej zapojenej connected power a ďalšie roky bolo otázne, hej, že ako budú zapájať. Predpokladalo sa, že to bude rýchlejšie. Teraz nám dali aj nejakú vizibilitu pre nás investorov, alebo respektíve pre analytikov, ako máme nad tým rozmýšľať pri nejakom valuačnom modeli. A to je práve to, že oni budú zapájať tú kapacitu rýchlejšie, ako to zapájali napríklad tento rok. Čiže každý rok predpokladajú zapojenie aspoň 1 gigawatt kapacity. V roku 2030 by sa teoreticky mohli presne dostať na tú úroveň, čo majú teraz zakontrahovanú, tých 5 GW kapacity. A z toho si môžeme odvodiť potom nejaké potenciálne tržby, ktoré bude Nebius dosahovať v roku 2030. Čo sa týka Vinelandu, a datového centra Nebiusu v New Jersey, toto bolo diskutované na earnings calle, pretože pred earnings callom sa už začali objavovať nejaké informácie, že toto veľké datové centrum Nebiusu v New Jersey bude v omeškaní, riešia sa tam nejaké povolovacie procesy a môže to spôsobiť to, že Nebius bude mať problém splniť nejaké výhľady tržieb, respektíve zapojené kapacity. A toto datové centrum je zároveň dôležité pre kontrakt s Microsoftom a boli obavy investorov, že Nebius možno nebude schopný dodávať zakontrahované tranže kapacity na Microsoftu. Toto datové centrum samozrejme už je tam rozostávané, ono už ako keby funguje, tam išlo skôr o navýšenie tej kapacity toho datového centra. A čo sa tam vlastne udialo? Nebius sa rozhodol zmeniť zdroj energie pre toto datové centrum na Bloom Energy. A teda začal používať palivové články Bloom Energy priamo na mieste. To má samozrejme pozitívny dopad na celkovo aj tú komunitu tam na to datové centrum, pretože jedná sa o tichú prevádzku, ultranízke emisie. Ale samozrejme, keď sa zmení zdroj energie, tak sa mení aj usporiadanie toho pozemku, celkovo tá energetická infraštruktúra na mieste, sú tam nové prípojky a táto zmena si samozrejme vyžaduje nejaké nové povolovacie procesy, aj nejaké schválenie od miestnej samosprávy. Takže tam bolo aj nejaké verejné vypočúvanie a celkovo tam samozrejme je nejaký tlak aj tej verejnosti, pretože tá verejnosť sa búri proti výstavbe datových centier v Amerike, pretože tvrdia, že im to zdražuje energiu. Tie datové centrá vlastne čerpajú aj vodu a produkujú emisie, ale toto vypočúvanie nie je o tom, že teda nie je tam spor o tom, že by sa toto datové centrum malo zakázať alebo proste im to nedovolia navýšiť tú kapacitu. Skôr je to nejaký štandardný polovací krok. Manažment tvrdil na earnings call, že to je štandard a že tie verejné vypočúvania berú ako samozrejmosť a nemá to žiadny vplyv na termíny dodania, čiže manažment sa vyjadril, že v tom nevidel žiadny problém. Na earnings call bola tiež diskusia o ich novom biznis modeli, ktorý predstavili ešte niekoľko týždňov pred earnings callom a to je Asset Light Partnership model. V súčasnosti má Nebius v podstate 3 modely a čo sa týka toho nového Asset Light partnerského modelu, predstavuje to ďalší spôsob, ako môže Nebius škálovať ten svoj biznis. Štandardný biznis model Nebiusu bol postavený na tom, že Nebius v podstate budoval sám svoje datacentra a mal plne tie datacentra vo vlastníctve. To sa týka aj pozemku, budovy, energozmluvy, proste všetko, samotné datové centra. A tento biznis model Nebius preferoval, pretože tvrdil, že keď to má celé pod vlastníctvom, má pod vlastníctvom tú ekonomiku toho celého projektu, tak mu to dáva zmysel aj po tej ekonomickej stránke, dokážu mať lepšie unit economics, keď to majú celé pod sebou. A takto Nebius má aj v súčasnosti v podstate viac ako 70% dátových centier, ktoré prevádzkuje vo svojom vlastníctve. Ale mimo toho, tým, že dopyt je vyšší ako ponuka a stavať dátové centra trvá nejakú dobu a je to kapitálovo náročné a Nebius v tom trhu musí vedieť operovať rýchlo, aby jednoducho neposielal preč svojich zákazníkov, tak mal aj colocation model a to znamená, že využíval samozrejme partnerov. Tam už nemal tie datové centrá vo vlastníctve, ale pri tomto modeli mal Nebius stále na starosti alebo vlastne vo svojom vlastníctve hardware. Celkovo dodával tomu datovému centru svoju platformu, svoj cloud a servisoval to a riešil aj tú go-to-market stratégiu. Ale pri tom colocation modeli tá kapitálová náročnosť, čo sa týka tých pozemkov a celkovo tých budov a takisto aj zabezpečenie elektrickej energie, tak to znášal partner. Čiže toto boli nejaké klasické 2 modely Nebiusu. Ale teraz v podstate tento kvartál prišiel s tretím a to je práve ten Asset Light model. A to úplne eliminuje kapitálovú náročnosť na strane Nebiusu. Tento model rieši v podstate tie 2 hlavné obmedzenia toho ich odvetvia, kapitál a kapacita.
Partneri to teda celé zafinancujú, to datové centrum, postavia tie prevádzky, zariadenia a Nebius tam prinesie v podstate svoju technologickú platformu a dopyt od zákazníkov. Nebius poskytne tie služby s pridanou hodnotou a oni bežia práve na majetku alebo teda na infraštruktúre tých ich partnerov. A tam teda Nebius môže generovať vysokomaržové tržby s žiadnymi nárokmi na kapitál, bez zaťaženia svojej súvahy. Na earnings call zazneli zaujímavé informácie ohľadom tohto nového biznis modelu. Hovorili, že odkedy oznámili tento nový model, tak dostali desiatky dopytov od potenciálnych partnerov, ktorí majú značnú kapacitu a dostatok kapitálu, ale nevedia, ako to datové centrum postaviť a ako to predať. Tu vyslovene ten trh smeruje tam, že tie GPU sa presne stávajú nejakým investovateľným aktívom, čiže tie firmy, ktoré majú kapitál, sú ochotné do toho investovať, ale je pre nich problém to sprevádzkovať, pretože nemajú know-how. A práve s tým, že ako sa GPU čipy teda stávajú tým novým investovateľným aktívom, tak Nebius očakáva, že viac firiem bude chcieť vstupovať na tento trh a budú potrebovať práve pomoc Nebiusu, aby túto kapacitu dokázali dodať svojim zákazníkom. Ako Nebius hovorí, že neustále sa bijú o tie ich čipy a o tú ich kapacitu voľnú zákazníci a Nebius si proste môže vybrať, komu to dá a za akú cenu to dá. Tak toto im tiež umožňuje, aby neposielali tých zákazníkov preč, hej. Tým, že ten dopyt je taký obrovský, Nebius ho nestihne pokrývať, tak Nebius môže nasmerovať tých svojich potenciálnych zákazníkov ku svojim partnerom. A Nebius tam prinesie nielen toho zákazníka, ale aj svoju technologickú platformu a práve aj to svoje know-how. Ťaží z toho aj Nebius a jeho potenciálny partner a takisto aj zákazník. Tiež dal Nebius nejaký update na nové datové centra. Povedal, že bude rozširovať svoje datové centra v krajinách Estonsku, Fínsku a Spojenom kráľovstve. Stále na tejto mapke nevidíte žiadnu azijskú krajinu a je to otázka času. Keď si pozriete otvorené pracovné pozície Nebiusu, tak Nebius naberá proste ľudí vo veľkom v rôznych častiach sveta a takisto už naberá nejaké pracovné miesta aj v Ázii, čiže Nebius má naozaj veľké plány, čo sa týka tejto výstavby a chce budovať datové centra po celom svete. Sú aj nejaké chýry alebo nejaké neoficiálne informácie otvorenia datového centra vo Viedni a v budúcom roku očakávam, že príde prvé datové centrum v Ázii a prvou krajinou bude Singapur. A ste prekvapení, ako sa pohľa cena Nebiusu od stredy, od earnings callu Nebiusu, kde sa nachádza tá cena akcie dnes? Nie je to absolútne náhoda. Nastáva úplná revaluácia tejto firmy, pretože na earnings calle sme sa v stredu dozvedeli skutočnosti, ktoré menia pohľad na túto firmu. Nebius bol považovaný a stále samozrejme aj je za kapitálovo náročný biznis model, ale už to ani zďaleka nie je kapitálovo náročný biznis model, ako bol v minulosti, pretože na earnings call sme sa dozvedeli, že veľkú časť tých capexov je schopný Nebius platiť z predplatie, pretože zákazníci sú ochotní platiť v týchto kontraktoch s Nebiusom obrovské predplatby a 50 až 60% tých capexov na tento rok je krytých práve predplatbami. A ďalšia vec, payback period menej ako 2 roky, Nebius proste je schopný mať návratnosť týchto datacentier do 2 rokov, čo je úplne šialené. Dopyt je stále extrémny, to vieme. To vyplýva z earnings callov všetkých technologických firiem a hyperscalerov. Je tam tá obrovská pricing power na strane Nebiusu. Tá informácia, že boli schopní dostať takú cenu v aukcii je úplný extrém. A pritom ešte naznačili, že ten zákazník, ktorý vyhral tú aukciu, sa bude chcieť zúčastniť ďalšie aukcie. Čiže nebuďme vôbec prekvapení, ako reaguje cena akcie na tieto výsledky. Ešte v stredu bola akcia na úrovni po $200, teraz sa vyšplhal na úrovni $271. A to si zoberte, že tá akcia bola extrémne shortovaná. Ešte pred earnings callom bol short interest na úrovni nejakých 29%. To je neuveriteľné číslo. Čiže bola veľká skupina investorov, respektíve veľká skupina short sellerov, ktorí jednoducho považujú Nebius alebo považovali Nebius za nadhodnotený a neverili tomu ich biznis modelu. Keď sme už pri tom shortovaní, tak určite ste zachytili skutočnosť, že Michael Berry shortoval Nebius ešte pred earnings callom. Michael Berry je celkovo skeptický na celý tento AI trade a firmy, ktoré sú zamerané na AI. Michael Berry taktiež shortoval v minulosti aj Palantir a tvrdil, že Palantir by mal stať menej ako $1, čo úplne absurdné. Ale keď sme už teda pri Michael Berrymu, tak si teda povedzme, že ako boli aj teraz rozbité počas posledných dní tieto jeho medvedie argumenty. Určite si všetci pamätáte túto scénu z filmu Big Short, ktorý v podstate hovoril príbeh aj o Michaelovi Berrymu a toto je scéna, kde Michael Berry v podstate prišiel za bankármi a tí ho v podstate vysmiali, keď im povedal, že chce shortovať americký trh s hypotékami, pretože je fakt, že v roku 2008 Michael Berry predpovedal,
že americký trh s hypotékami je bublina. A vsadil proti nemu v podstate všetky peniaze fondu cez credit default swap a keď trh skolaboval, tak Michael Burry zarobil pre svoj fond 700 miliónov a on sám zarobil niečo vyše 100 miliónov dolárov. Bol to jeden z najslavnejších obchodov v histórii a tento ikonický moment alebo tento ikonický short bol zaznamenaný aj v tomto filme Big Short. Michael Burry sa stal vďaka tomu slávny, ale odvtedy je Michael Burry známy tým, že pravidelne vsádza proti trhu, shortuje akcie, o ktorých si myslí, že sú predražené. Toto proste robil aj s Teslou a robil to niekedy aj na S&P 500. Známy bol jeho short Palantíru, ešte stále shortuje Palantíra, je veľmi negatívny na Palantír a začal shortovať aj Nebius. V podstate pár dní pred earnings callom, keď začal shortovať Nebius, tak aj výraznejšie klesla cena akcie, pretože Michael Burry má nejaké publikum, naviazalo to na seba ďalších nejakých short sellerov a zvyšil sa nejaký predajný tlak na túto akciu. Pozrieme sa na podstatu jeho argumentu, ktorý bol mnohokrát vyvrátený. Hlavný Michael Burryho argument z jeho shortom na Nebius je ten, že GPU čipy rýchlo zastarávajú. Toto je niečo, čo omýla neustále, že jednoducho životnosť tých čipov je 2-3 roky a kupujú sa dráho a za pár rokov sú bezcenné a musíte kupovať neustále nové čipy. Ale realita hovorí úplne niečo iné a bolo to už mnohokrát vyvrátené. Zaujímavá situácia nastala práve pred pár dňami. Deň pred zverejnením výsledkov Nebiusu zverejňoval výsledky iný neocloud CoreWeave a na earnings call CoreWeave zaznela veľmi dôležitá informácia. CoreWeave na svojom poslednom earnings calle prezradil zaujímavú informáciu a to, že podpísali kontrakt na prevádzku starých čipov od NVIDIA, konkrétne NVIDIA A100 čipy, ktoré boli uvedené na trh ešte v roku 2020. Teraz podpísali práve kontrakt, ktorý má bežať až do roku 2029. To je v podstate 9-ročné nejaké okno alebo 9-ročné obdobie od nasadenia tejto generácie čipov. No a pôvodne sa pritom predpokladalo, že životnosť jednej generácie GPU je približne 5 rokov, ale Michael Burry tvrdil, že to je ešte menej ako 5 rokov. Nebius odpisuje čipy v podstate 5 rokov. Nebius tiež v minulosti menil. Odpisoval to predtým 4 roky, ale teraz odpisuje 5 rokov, čo je úplne OK. Veľkí hyperscalery to odpisujú 5 až 6 rokov, ale väčšina z nich to odpisuje 6 rokov. Kritici ako Burry tvrdia, že 5-ročný odpisový plán pre Nebius je príliš optimistický, čo je v podstate blbosť, pretože už aj v minulosti Nebius hovoril o tom, že dokáže prenajímať aj tie staré čipy. Tie nové generácie čipov, ako je Blackwell alebo Vera Rubin, po nich je veľký dopyt, pretože to sú najsilnejšie čipy a sú veľmi dôležité pre tréning. Ale Nebius už v minulosti zdôraznil, že staré generácie čipov majú svoju ekonomickú životnosť aj podpísaní a môžu sa používať na inferenciu. Pretože inferencia, klasická nejaká inferencia si nevyžaduje takú výkonnosť ako tréning. V princípe táto informácia od CoreWeave úplne zdemolovala ten medvedí argument, pretože jasne bolo preukázané, že tieto 6-ročné čipy H100, ktoré boli na trhu od roku 2020, sú stále ekonomicky rentabilné aj v roku 2029. Keď hovoríme o nejakom 5-ročnom alebo 6-ročnom odpisovaní, tak pre novšie generácie, ako je Blackwell alebo Vera Rubin, bude toto odpisovanie príliš konzervatívne. A nie je to vôbec agresívne odpisovanie, ako tvrdia short selleri alebo skeptici ako Michael Burry. Každé to prevádzkovanie toho čipu nad rámec tých 5 rokov je pre firmu v podstate zisk, pretože už je plne odpísaný ten hardware. To odpisovanie je práve že skôr konzervatívne. Reálne ekonomicky tie aktíva budú zarábať aj dlhšie. Aj napriek tomu, že tento argument bol vyvrátený a tým informáciám a výsledkom, ktoré mal Nebius, tak Michael Burry začal shortovať Nebius ešte viacej, čo je pre mňa úplne nepochopiteľné, ale to, ako sa momentálne hýbe cena akcie Nebiusu, tak jeho short je úplne zdevastovaný a je v hlbokom mínuse. Skôr je väčšia šanca, že tam nastane nejaký short squeeze, aj keď ja sa osobne na to nespolieham, ale jednoducho tie shorty sa začnú pomaly zatvárať, ak bude tá cena stúpať nahor a ešte to môže vyvolať väčší tlak na rast ceny akcie, pretože tí short sellery sú potom donútení v podstate kupovať akcie a zatvárať svoje shorty. Ale to je niečo, čo ma v podstate ani veľmi nezaujíma ako dlhodobého investora, proste ja mám v hlave nejak nastavené, kam smeruje ten Nebius a kde sa môže hýbať tá cena akcie o niekoľko rokov, ak bude takto Nebius ďalej performovať. Ale nezaujíma ma to, že či Michael Burry svojimi shortami bude vytvárať nejaký krátkodobý tlak na cenu akcie. Výsledky Nebiusu teda môžeme ohodnotiť pozitívne, dal by som im označenie A+. Vždy sú v tomto biznise nejaké rizika a rizika sa môžu v budúcnosti prejaviť. Podrobne som hovoril o týchto rizikách v mojom videu, kde som riešil hĺbkovú analýzu Nebiusu, ale v súčasnosti sa zatiaľ neprejavuje žiadne toto riziko. Keď odmyslíme datové centrum New Jersey Winland, kde sa síce objavujú na trhu nejaké informácie a sú tam nejaké obmedzenia a naťahovanie nejakých procesov, pretože sú tam nejaké verejné vypočúvania, je tam nejaký tlak obyvateľstva. Čiže toto je možno tak čiastočné riziko, ktoré
sa prejavuje, ale na earnings call management bol s tým úplne OK a hovorili, že nevnímajú, že by mali mať nejaké omeškanie. Takže uvidíme. Toto je niečo, čo možno visí vo vzduchu a je tam ešte možno nejaká trochu neistota, ale inak tie výsledky a tie informácie boli niečo neskutočné. Ja už ani neviem, či tu existuje nejaký medvedí argument. Možno ešte pre niekoho nadhodnotená valuácia tej firmy, ale ja teda musím priznať, že pre mňa je tá cena práve že stále podhodnotená. Ja som mal férovú cenu Nebiusu na úrovni $240, ale na základe týchto informácií táto valuácia už neplatí, pretože ja som tam mal nejaké predpoklady, z ktorých som vychádzal, ale tie predpoklady sa zmenili. Čiže ja si stále myslím, že Nebius je aj na týchto cenách atraktívny. Samozrejme, akcia veľmi vyrastla v poslednom čase a vždy tam môžu byť nejaké prepady a vyberanie ziskov zo strany investorov. A takisto nevieme, aký dopad budú mať shorty, ako sa bude zvyšovať short interest. Ťažko povedať z krátkodobého hľadiska, ale táto cena naozaj nie je nadhodnotená. Samozrejme, toto je môj názor, každý si musí spraviť vlastný názor na hodnotu tejto firmy. Veľmi som zvedavý, samozrejme, ako budú plniť plány nasledujúce kvartály. Je to veľmi ambiciózne, že chcú zapájať tú kapacitu rýchlejšie ako doteraz, čiže každý rok minimálne 1 GB zapojenej kapacity. A toto je niečo, čo budeme samozrejme sledovať v čase. A tiež som veľmi zvedavý na guidance na rok 2027, pretože na earnings call spomínali, že tento rok zverejňa guidance, zrejme príde s výsledkami za 4. kvartál, pretože 2027 rok bude podľa mňa extrémne zaujímavý. To, čo vidíme teraz, tak už je neuveriteľné a sám som zvedavý, čo prinesie budúci rok, ale podľa môjho názoru môžeme očakávať anualizované tržby ARR na úrovni 22-23 miliard dolárov, ale sám som zvedavý. Takže toto bolo z mojej strany na dnes všetko. Budem rád, ak dáte odber tohto kanála. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a pevne verím, že ste tiež nadšení z týchto výsledkov tak ako ja. Vidíme sa v ďalšom investičnom videu.